Takže čaute ľudia, vítam vás do nového videa z Vlogerovsk. Veľmi po dlhej dobe to natáčam ja. A som tu akurát, si idem stiahovať Dogstory a keď či nemám ešte na nahrávanie, tak vám to ukážem. Takto priblížim. A ideme si stiahnuť Dogstory download. Dajme tam OK. Teraz by som nám to malo načítavať. A teraz dáme Dogstory. Tak to kde pôjdeme na to nechceme. Pôjdeme na to prvé. Toto. Tak. Zobraziť viac? Dovolím. Dáme download. Teraz vám to načítava. Toto je ono, toto mám stiahnuté. Má môj kamoš. A teraz si dáme download now. Stiahnuť teraz. Tu sa nám to stiahuje. A je to hotové. Keď to máme, vidíte, tu to máme, chuchulaté orange, tak to otvoríme. Ideme otvoriť. A tak, teraz si počkáme. Yeah! Není sú to moji kamoši, lebo 19.23 a je streda. Natáčam to s kamošmi, natáčam to sám. A teraz si ideme otvoriť Dogstory. Tu už máme Dogstory full. Klikneme, dáme licenset. Priblížime. Nie toto. A nainštalujeme Dogstory. Vrátim sa a tu dáte, že spustiť. A máte spustiť, tak už viete, čo máte dať. Vyberať si tu jazyk English a no mne to nejde ten problém, tak ja si stiahneme Bandicam stiahneme normálny Bandicam. Tak, a ide sa nám to stiahovať. Čiže čo chcete, a ja nechcem, ale ja dám, že čakaj, ja niečo skúsim. Menší starých. Dobre, som späť a stiahneme si to z Bandisoft. Si to stiahujem z Bandisoft. To je lepšie podľa mňa. A je tu aj Bandicoot.
máme BD setup. A my si zatiaľ počkáme. Takže pred chvíľou som hral Clash of Clans. Tam 2 videá z Clash of Clans. KOK Part 1. To natáčal Hráč 47. A Jakubko 007 natáčal Clash of Clans. Normálny Clash of Clans. A tak. Tu je, počkajte. Tak, ne, slovenčinu si dáme. Keďže ja som Slovák. Ďalej, súhlasím, ďalej. Inštalovať. A teraz sa nám to inštaluje. A ja sa vám ozvem, keď to budeme mať. Dobre, a máme to. A dáme dokončiť. A teraz budeme čakať. Tak sa zhrnem na seba. A dá som si stiahovať Bandicoot. A teraz mi tu vypisujú, že mi ďakujú za inštaláciu. Vidíte tuto, to sklepnem. Počkaj. Tak, dáme toto. Dáme a teraz otvoríme Bandicam. Ja mám tuto dole. Tuto. A tu to máme. Ja dám nastaviť.